Hlasí sa Prešov, hlasí sa futsalový sviatok dnes v sobotu. No, poďme k domácej zostave. Tréner Richard Bačo a gól! Raketový nástup domácich, druhá minúta. Pozor na protiútok hostí. Perfektne zabojoval. So šestkou Juraj Kuhajdík. Príležitosť hosti, gól. Vyrovnané 1-1. Aktuálne vďaka lepšiemu skóre sú na čele tabuľky. Strela Kuhajdíka, gól! Paráda! 7. minúta, Juraj Kuhajdík. Strela pomedzi betóny. Pardon. Strela, ktorá preletela medzi nohami brankára Gašparoviča. Kuhajdík. Znova Sasak, autor prvého gólu. Mihok. Kuhajdík. Má tam Hudáčka, strelaj! Tak nie. Chcel som povedať, prihrávaj. A tu je odpoveď. Hosti, škoda, gól. Škoda, preškoda. Platilo, nedáš, dostaneš. 14. minúta. 13. minútu Prešovčania tak povediac prežili. Pozor na príležitosť hosti. Rejžek 2-3. Škoda, preškoda. Vaciata 7. minúta. Kievský na Bartošeka, Drahovský a Kolan. Byl. Stále Martin Byl. Gól, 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 gól! Peter Serbin, vyrovnané 3-3. Ešte raz. Tretia gólová radosť domáceho celku. 30. minúta. A začíname odznova. Peter Serbin, 3-3. Adam odzbrojil Rika, ktorý v zápäti trocha prifilmoval situáciu pri osobnom súboji. So Serbinom. Rejžek 3-4. 33. minúta. Šiesti na ihrisku. Už to chce len akúsi strelu z diaľky. Máme tu záver zápasu. Bratislavská radosť po najtesnejšom víťazstve 4-3 tu v Prešove.